Niečo sa deje. Myslím, že ma chcú vymeniť. Čo je to vlastne za flek? Kam by mal odísť primárne, viete? On to vzal? Žiadne impertinentné poznámky od doktora Kleina. Neuveriteľné. Denisa, drž hubu. O to, čo mám urobiť? Mám dať výpoveď? Pravdepodobne došlo k ruptúre toporivého telesa. To čo znamená, je zlomený? Toto sa vám ako podarilo? Čo ste sa netrafili? Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.